Keď rolujeme, tak je to v poriadku, ale keď to dáme obrácene, sa nám zobrazí táto lišta spodná, rezervujte si pobyt a tá je strašne veľká, musí byť polovičná, lebo sa vôbec nedá, pozrite, v tom sa nedá rolovať, to je nepoužiteľné. Zobrazuje sa to takto, alebo potom ja mám telefón, ktorý je flop, a tam sa to ešte urobím druhé video. Takže tuto je to dobré, ale takto je to špatne. Dobre, takže keď budú čerty na ranči, tak ty pôjdeš robiť malého krampusáka. Babetko čerta. Bude robiť babetko čerta. Hej, tu sa to natočí. To sa to natočí. To znamená tento veľký mobil, takisto to, a tu sa to ani otočiť nedá a stále tá lišta je veľká. Táto spodná. Toto musí byť polovičné. Alebo ťa za to povodím na vláčiku. Môžem na také peniaze.